napadlo do jeho púl metra. To je cesta. Ale aj tak, milenky sú, Kisuce milujem. A budem ich milovať. Takže, milujem Kisuce. Mám aj brýle zarosené. Ale tak, čo? Držím sa slopaja. Týchto avet. Chcel by som spomenúť aj môjho kamaráta. Revoltu. Ktorá taký ma zahalenul to. Tak. Ja to mám podom. Čo to zvedel. Jaké auto ide. Tak ho ani nevidí. Ide auto. Je šlapen. Nejaký vrak starý. Nejaký vrak. Môžete vidieť? Nádherné sú tie Kisuce. Nádherné. A mne sa páči. Tak, úžasný. Nádherné. Keď ako vidím, napadlo už 70 cm nového snahu. Ale tak ich milujem. Milujem. Nádherné. Krásne. Čo púhali. Ide na autobus, už od autobusia príč. Idem. Denský sú spríč. Už ma nebaví odhadovať dnesu. Ma to nebaví. Vôbec ma to nebaví. Ide na tú zastávku našu. Kisučkánsku. Či jak sa to říká. Lapa ešte nejdem. Obúcham buty Gucci. A čakám na ten autobus. Krásna zastávka. Zastávka, krásna. Nádherná je tá zastávka. Nádherná. Krásna. Takže, ďakujem za pozornosť.